Ahojte, moje meno je Škorpu a v tomto dnešnom motovlogu si povieme niečo o novej Honda Africa Twin, modelový rok 2024. Ja som teraz na Malage, máme tu také testovacie dni, takže vám poviem trošku bližšie aj čo sa týka zmien, či sa oplatí zmeniť túto motorku, alebo lepšie, keď máte staršiu generáciu, či sa oplatí vymeniť za túto novú generáciu a rovnako tak aj s čím prišli chlapci z Hondy s novinkami. A rovnako tak aj jazdecké nejaké skúsenosti v sedle. Tak poďme na to. My sme teraz nad Malagou v takýchto pekných dedinkách. Je to tu naozaj veľmi úzke, a takže si tu skúšame aj vlastne jazdu po ceste, rovnako tak aj offroad. No a poďme na tie hlavné zmeny, ktoré prišli. Tak samozrejme, poďme takým tým dizajnom, tak zmenila sa trošku kapotáž predná. Malinké zmeny tam sú. No, Honda vypočula svojich zákazníkov a už je aj nastaviteľné plexy. Ako vidíte, je to tu vlastne s takýmito dvoma klipmi, čiže počas jazdy to neviete urobiť, potrebujete na to dve ruky. Ale konečne už je vlastne nastaviteľné plexy. Ja som teraz v sedle... Je Honda Africa Twin a potom je druhá verzia Adventure Sport. Tá Adventure Sport je viac taká cestnejšia. Ja som teraz práve sedím na tej verzii klasickej Africa Twin, takzvanej malej Afriky. No, najväčšia zmena, čo je, že Adventure Sport, tým, že je vlastne trošku viac na cestu alebo na také diaľkové cestovanie, tak namiesto 21-palcového kolesa má vpredu 19-ku. Nezúfajte, stále je to dobre v tom teréne a dá sa povedať, že aj na tých horských priechodoch to trošku lepšie drží, alebo lepšie povedať, že aj tá preklapateľnosť je fajn s tou 19-kou. Mal som možnosť si vyskúšať aj tu. A je to OK. No samozrejme, tá malá Afrika, tak jej budem hovoriť, tá malá Afrika má stále 21-ku koleso, takže ak by ste mali nejaké ambície v teréne, tak sa ale nie je problém aj na tej druhej Afrike. Tu máme taký menší šortolinový úsek, tak ja si zmením nastavenie. Stále je toto typické hondiacké. A poznáte ešte z predchádzajúcich. Vypnem trakčnú kontrolu. Úplne na minimum. Tak, teraz som vypol úplne. Mám mod Gravel. A potom je tu ešte aj samozrejme offroad. No, tak poďme na šotolinky. No takže, popri tom vám budem rozprávať. Čo sa týka napríklad, už keď sme teraz v tomto trošku takom jemnom teréne, tak vám poviem trošku bližšie o tom. Tá váha, dá sa povedať, že ostala rovnaká. Takže tu nie sú nejaké zmeny. Tou najväčšou takou nejakou zmenou je, že už táto verzia, nie Adventure Sport, ale teda Malá Afrika, má možnosť prikúpiť si aj Showa elektronický podvozok. To mám vlastne aj ja teraz. To znamená, že môžete si tam predpätie pružiny nastavovať. Inak tá ovládateľnosť je stále veľmi pekná. Jednoducho aj to preklapanie zo strany na stranu, alebo je lepšie povedané, že také nejaké technickejšie úseky, veľmi krásne si viete tú Afriku pod sebou nakláňať, a lepšie povedané, že keď sa potrebujete rýchlo vyhýbať, tak s tým nie je problém najmenší. Máme takéto vracáčiky. Jazda v stoji je trošku lepšia, pretože predné rajdy sú trošku vyššie ako predchádzajúca verzia, a je to aj trošku cítiť práve v tom teréne. Lepšie povedané, že v tom stojí, keď človek je ako ja teraz, tak je to oveľa príjemnejšie. Tie rajdy máte vyššie, ste si oveľa istejší v jazde v stojí. Čo sa týka zmien na motory, tak nová generácia Afriky má rovnaký výkon, ale krúťací moment je zvýšený o
17%, teraz má 212 Nm, no a celé vlastne ten vrchol toho krúťaceho momentu je položený asi cca o 1000 otáček nižšie, čiže máte ho už rýchlejšie a je to naozaj cítiť. Ja som predtým jazdil aj so staršou generáciou Afriky, dá sa povedať, že minulý rok som pomerne dosť veľa na nej najazdil a teraz je to citeľné, že ten nárast toho krúťaceho momentu je vyšší, ale hlavne aj rýchlejší nástup to má. Takže za toto palec hore, milá Honda. No a čo sa týka tej šovy predných a zadných tlmičov, tak Afrika to mala vždy veľmi dobre zmáknuté. Plus to 21-palcové koleso vpredu. Jednoducho naozaj, že veľmi krásne sa s tým jazdí. Toto není síce nejaký veľmi náročný technický offroad, ale veľmi krásne sa tu dá takto jazdiť. Ďalšou takou zmenou, čo je, že táto terénnejšia Afrika už má konečne bezdušové pneumatiky, čiže keď dostanete aj defekt, tak netreba dávať celé koleso dole. Dá sa to vyriešiť aj tými rôznymi záplatami, lepšie povedané tými knotmi sa to dá vyriešiť, dá sa povedať, že na ceste. Takže myslím si, že toto je celkom posun dopredu. Ja mám teraz manuálnu verziu, inak ešte sa vyrába aj DCTčko na toto. Jazdil som vlastne v teréne tuto aj s DCTčkom a myslím, že aj to DCT je celkom fajn, dá sa v tom teréne s tým jazdiť. Samozrejme, na také tie pomalšie pasáže, kde potrebujete spojkovať, tak je ten manuál trošku lepší, samozrejme. Ale na to bežné jazdenie, čo 99% ľudí využíva, tak aj to DCTčko je fajn. Ono je trošku tá verzia toho DCTčka, lepšie mám, že to preraďovanie je trošku lepšie. Vlastne Honda to hovorí, že napríklad náklonové senzory pekne vlastne čítajú tú motorku, tú jazdu a napríklad keď ste v náklone, tak vám vôbec nepreradí. A lepšie vám, že ak potrebuje naozaj veľmi preradiť, tak jednoducho je to veľmi, veľmi plynulé, aby vám to netrhlo. Tak, teraz ideme tu taký výjazd. Máme tu nejaké fotopointy. Krásne sa to dá aj pekne kontrolovať. Aj do drifte. No. Máme takéto vracáky okolo nohy. To zadné koleso sa odlepuje skoro stále. Toho výkonu krúťaceho momentu je to naozaj fakt dosť. Tak to nás aj fotia vlastne cestou. Tak myslím si, že tuto je tá Afrika ako ryba vo vode. Presne na takýchto cestách. Samozrejme tejto aj väčší offroad prospeje. Nielen takéto šotolinky. Trochu sme to museli zaflekovať. Jo. No pozrite tie výhľady. Naozaj veľmi krásne. No a poďme si ju pozrieť trošku zvonku. Takže takto vyzerá. Naozaj sú veľmi, veľmi pekná je. Takto pekne si viete aj to plexi zvihnúť. Teraz to môžem ukázať. Takto do takýchto piatich polôch. Samozrejme, tuto trošku to trápi. Treba to zacvaknúť. No a vpredu 21. A keď si pozrieme Adventure Sport z 19, to je práve táto verzia. Myslím, že stále pekná. Rozoznať sa to dá aj podľa týchto svetiel, ktoré má vlastne prisvetľovanie do zákrut.
Tak tieto cesty sú tu nádherné. Doľava, doprava. Preto aj krúto trochu do driftu, do šmiku. Tuto je trošku výhoda aj ABS-ka na prednom kolese, to znamená, že menej skúsení jazdci môžu v pohode pred zakrutosti aj pribrzďovať na takýchto šotolinách. Zadné je samozrejme deaktivované. Je to trošku dosť veľa prachu, tak neviem, či dobre vidíte. Tak, trošku si pribrzdíme zadokom. A ideme. Dobre. Ešte vám poviem o tom podvozku, tak je tu šova. Automaticky nastaviteľná, alebo elektronický podvozok. No a zdvihy tu sú 230 mm vpredu, 220 vzadu. No a samozrejme tá elektronika, na čo je dobrá, tak samozrejme vy si tu môžete zvoliť, že to zaťaženie, aké má mať, to znamená, že či ste sám, alebo s batožinou, so spolujazdcom. No a rovnako tá elektronika vyhodnocuje aj rýchlosť. To znamená, keď napríklad idete rýchlo, tak vám trošku pridá to prúženie. Keď idete pomalšie, tak vám trošku sa samozrejme z neho ubere, aby tam bola aj tá stabilita jazdná. No a rovnako tak vám dokáže vyhodnocovať napríklad aj, keby ste napríklad vyskočili na motorke, cez nejaký, ja neviem, na nejakom skoku, tak samozrejme tá motorka to rozpozná a prispôsobí na ten dopad to prúženie. Takže napríklad aj na toto a samozrejme aj si zisťuje, že aký je povrch a takisto si prispôsobuje to prúženie aj podľa toho, aké rýchlosti idete a samozrejme snímač z prúženia podľa toho, po akom teréne idete. Tak tu budeme mať chvíľku prestávku. A zase ideme ďalej. Sme znova na ceste a Africa Twin má tú výhodu, že tá ovládateľnosť je úplne že ukážková. Jednoducho zľava, správa, môžete zatáčať, veľmi rýchlo mení ten smer a Afrika veľmi dobre poslúcha. Ja mám teraz to 21 palcové koleso a s ním sa veľmi krásne, jednoducho nakláňa tá motorka, naozaj, keď chcem zmeniť ten smer, tak doľava, doprava, keď je predo mňa nejaká prekážka, veľmi rýchlo ju viem obísť, je to naozaj veľmi pekné. Inak nádrž je tu na tejto malej Afrike 18,8 litra. To má dojazd cez 340 km. Takže celkom fajn, ak by ste chceli väčšiu nádrž, tak samozrejme Adventure Sport verzia, tá je na to stvorená. My tým, že jazdíme teraz vlastne stále, že aj šotoliny, aj cesty, tak už mám ten offroadový režim celý čas. Mám vypnutú trakčnú kontrolu, takže tuto na ceste trošku opatrne treba ísť, pretože tých 112 Nm je naozaj poznať. A stačí iba trochu vrnknúť do toho plynu a to koleso sa odlepia od cesty veľmi rýchlo. Inak ten posled, Honda hovorí, že trošku zúžila sedlo, to znamená, že aj nižší jazdci lepšie dočiahnu na zem. Samozrejme, on stále, tá Africa Twin je dosť vysoká, to znamená, že treba si to vyskúšať na tom showroome napríklad, že či naozaj vyhovuje tá motorka, pretože naozaj je veľmi vysoká. 250 mm má svetlú výšku, to je celkom slušné. Samozrejme, je to offroadová motorka, dá sa povedať. Alebo je to cestné enduro, ale máme tu offroadovejšiu verziu, takže tu je potrebné, aby bola tá motorka aj trošku vyššia. A mala ten prejazdnosť toho terénu lepšiu. Inak, čo sa týka toho predného štítu, tak samozrejme na tejto menšej nie je taký úplne veľký. Asi keby ste to chceli trošku viac na tom cestovať, alebo jazdiť po cestách, tak asi by som odporúčal kúpiť vyšší ten štít. Aj na tej verzii Adventure Sport, jednoducho, aj keď si dáte do tej najvyššej polohy, tak stále to není úplne taký možno, ak ste niekto zvyknutý z GS-a, alebo z Triumfu, alebo možno, neviem, zo Super Adventure,
KTM tak, jednoducho není to úplně také. Jak to prostredie toto tej Malagy alebo okolia Malagy je nádherné, naozaj všetkým odporúčam, ak by ste išli do Španielska až úplne dole k Gibraltáru, tak tú Malagu nevynechajte. Je to naozaj veľmi pekné, veľmi veľa takýchto úzkých cestičiek, keď idete vlastne z toho hlavného ťahu. No a jazdíte tu vlastne po tých vrcholoch tých kopcov a je to tu naozaj krásne. Nedá sa tu ani moc nejak veľmi rýchlo jazdiť, samozrejme, lebo je to tu stále sama zákruta doľava doprava, hore dole, výjazdy aj, takže prídete si, po jazdickej stránke si prídete na svoje, samozrejme, ono, ten asfalt není úplne udržiavaný, nie, takže ešte hlavne aj teraz po zime je tu také, že trošku z toho štrku sem tam, ale tá cesta je tu nádherná, to prostredie je úžasné. Naozaj odporúčam všetkým. Ešte ako som hovoril o tom sedle, tak Honda ho zúžila a samozrejme trošku hovorí, že tam pridala, lepšie povedané, že je trošku komfortnejšie. Samozrejme stále je to trošku také tvrdšie sedlo proti konkurencii. Možnosť máte aj dokúpiť si komfortné sedlo. To komfortné sedlo má o 1,5 cm trošku hrubší ten molitán. Takže aj je trošku mekší, takže na cestovanie, alebo že ak si potrpíte trochu na mekšie sedla, tak určite odporúčam dokúpiť si práve to komfortné sedlo. A čo sa týka príslušenstva, tak z toho príslušenstva si môžete vybrať naozaj veľmi veľa paketov. Od hmových svetiel, kufre, máte na výber, či chcete plastové alebo hliníkové. Aj také sú dostupné, čo je super. No a inak v základe tu máte už aj tempomat. Ten tu predtým nebol pri tejto malej Afrike. A pridali tu aj veľmi veľkú vychytávku, to znamená 12-voltovú zásuvku. Tá tu nebola štandardom. A už je. Inak, čo sa týka aj toho šusplechu, alebo ten kryt motora, tak na Adventure Sport je trochu iný, ako je na túto malú Afriku. Je taký kompaktnejší tuto, ale naozaj veľmi dobre chráni. A to sme si to aj vyskúšali, že zo párkrát sme to tu chytili aj brucho tej motorky, keď sme prechádzali jednotlivé pasáže. Takže naozaj to dobre ochráni. Nemusíte mať strach, alebo nemusíte dokupovať nejaké aftermarketové potom. Inak to ovládanie toho displeja, no vy čo už ste niekedy narazili na toto ovládanie pri starej Afrike, alebo pri NT 1100, alebo pri nejakom inom modeli, tak asi to už poznáte, bude to pre vás fajn. Ja tu ešte popravde celkom tápem v tom menu. Nezdá sa mi byť úplne až také super, ako býva na iných motorkách, lepšie je také, že menej prehľadné. Tých funkcií tu máte veľa. Keď viete, čo znamená, ktoré tlačítko, ako, tak jednoducho, možno to není taký problém, ale pre mňa tým, že nie je tá motorka moja, nie som s ňou úplne zžitý a v manuáli som sa neštudoval presne, že čo, ktorá funkcia alebo ktoré tlačítko na čo slúži, tak to intuitívne ovládanie je tu trošku také horšie, no. Čo si budeme hovoriť. Takže musíte si to naozaj dobre naštudovať, aby ste využívali naplno tie funkcie. Inak ten elektronický podvozok napríklad na tej ceste je naozaj veľmi dobrý, pretože teraz napríklad sám pociťujem, že je trošku tvrdší, alebo o dosť tvrdší, ako sme mali v tom teréne, to znamená, že nemusíte sa o nič starať. Tá motorka, alebo tá riadiaca jednotka si to pekne jednoducho pracuje s tým, tak ako potrebujete. A ani raz som nemal nejaký pocit, že by bolo meké alebo tvrdé to koleso, jednoducho veľmi pekne sa to s tým hrá. Na tej ceste to samozrejme pridáva, aby sa aj nevlnila, alebo jednoducho, aby bola stabilnejšia tá motorka v tom teréne, alebo aj pri nižších rýchlostiach, tak zase trošku uberie z toho. On vlastne naozaj dá sa povedať, že stále sa hrá to nastavenie počas jazdy. Takže ani o tom neviete. Takže v tomto by som povedal, že je výhoda toho elektronického podvozku. Inak dostupná je verzia aj DCTčko, čiže aj automat, to je klasika. Inak Honda hovorí, že väčšie, alebo viac ako polovicu predaných Africa Twin sú práve automaty. A
Poviem pravdu, ak na cestovanie alebo na cestu by som si vyberal motorku alebo Afriku, tak úplne v pohode s tým automatom je to fajn. Samozrejme, ak sa s tým chcete hrať a radiť si, tak samozrejme stále je dostupná aj verzia s manuálom, to je stále v ponuke. Ale myslím si, že ten automat je už na celkom dobrej úrovni a dokonca teraz ešte aj vylepšený trošku, čiže lepšie preraďuje, je to, skúšal som si tu aj tú DCTčkovú verziu a ak ste zvykli, alebo ešte poviem, že minulý rok som jazdil na DCTčku, alebo teda automáte Africa Twin tej staršej generácie a keď to porovnám s touto novou, tak zdá sa mi, že naozaj to trošku lepšie preraďuje, ale sú to rozdiely hlavne napríklad v zákrutách alebo pri rozjazdoch. Pri pomalých rýchlostiach tak oveľa lepšie sa s tým jazdí. On vtedy tak pekne potiahne trošku tú spojku, takže není tam nejaké sekanie alebo trhanie alebo také nejaké nepríjemné situácie, je to fajn. Jednu vec takú, čo by som možno vylepšil, tak samozrejme to ovládanie, to je typické hondiacké, ale akože OK, na to si treba zvyknúť. No a druhá vec je vlastne tieto blastre, ktoré tu sú, ktoré sú plastové, fajn, akože nám sa už podarilo aj túto motorku položiť v teréne, keď sme sa tu s tým jašili, akože drží to, ochrání, to je fajn, len možno by som dal si trošku väčšie alebo vyššie, aby uchránili aj pred nejakým nepriaznivým počasie, napríklad keby napríklad pršalo. Tak to by sa tomu zišlo. No a myslíte to vážne v tom teréne, tak samozrejme asi by dávali zmysel a také nejaké trošku masívnejšie tie blastre. Ale z tej prvovýroby akože sú fajn, dá sa s tým. No a ak by som zhodnotil túto novú Afriku, tak ten krúťací moment je naozaj poznať v nižších otáčkach, trošku je výkonnejšia, no výkonnejšia, nie je výkonná, ale ten záťah toho krúťaceho momentu je lepší. A sú to také maličkosti, ako napríklad ten predný štít, tak ten je tým, že sa dá ovládať, že v teréne si ho môžete dať dole, naopak, keď vidíte na cestu, zase si ho trošku zdvihnete, tak to je také milé. Lepšie povedané, že je dobré, že to dali, no samozrejme, podľa toho si asi vyberať motorku nebudete, ale je fajn, že už to konečne dali polohovateľné. No a ten elektronický podvozok podľa mňa je skvelá vec. Naozaj odporúčam kúpiť práve verziu s ním. Takže ak by ste ešte mali nejaké otázky na novú Afriku, tak v kľude tú otázku dajte do komentára a ja sa budem snažiť odpovedať na ne. No a ďakujem, že ste pozerali toto video. Dajte like a nezabudnite odoberať. Vás to nič nestojí a mne to pomôže. Majte sa pekne.